Ja sa postavím. Počkaj, nech sa na to postaví ten krpec. Nazdar. Drž to. Daj, posuňte to trochu. Ej! Kto to posunie, je mŕtvý. Je mŕtvý. Osa, máš na sebe osu. Buď ty piča vyjebá. Dávaj, škrečok. Ja vás vyjebem. Počúvaj, krpatý tam ide, bež tam, hore. Do piča. Počúvaj, tam ide, dávaj, hore, poď. Dobre, a teraz sa držaj, ako škrečka ťa ideme točiť. Hoši, pokračujeme vo výprave. Fičíme! Fičíme! Martin, ďalšie koleso. Tam hore. A ďalšie kolisko. Kde? Tam hore. Kde? Tam hore. Oh, je. Ideme na ten kopec alebo na ten kopec? Tam je ľahšie, lebo tam je to seno. Dobre. Timo nás bude hľadať. Už takou horiacou fakľou. No ten čo tam robí? Hodí si. Napadá. Kokoti. Kam idete? Ok. Kam idú oni? Idú hore. Prečo tu sa len tak ďaleko? No už sme dobrý kilometrik. Za chvíľu. Timo už beží, či piču? Poď! Poď už do čerta! Poď! Kurve. Poď! Spič, toto bude halus. To prejebie až tam dole. Ti jebe, ja sa zabijem na tom. Počúvaj, vieš tam aj s tým iPhoneom a to čo ako ideš? Aha, je zajímavé. Ja nechcem platiť Marečkovi iPhone. Iba 660 kúkajú. No iba, ty kokot, však zaplatíš, dobre. Dobre, pôjdem s tým iPhoneom, ak mu potom zaplatíš, ak sa rozbije. A toto je nižšie, ako to predtým bolo. Toto je menšie. Dobre, kto tlačí? Všetci. Tlačíme! Počkaj, 3. Ty biča, ideš tam. Chalani! Dobre, brzda. Aj nazad. Piču, dole! To sa nedá, tak do kopca sa ti lepšie dole kopca. A čo hľadáte, kafevaru kokota? Dole to dajte, hoši! Ako to v Chorvátsku bolo kafebaru? Ja viem, my zase že kafebar kokot. Do vyša! Let's go. Timečko už beží! Mne sa na to postaviť. Dávaj, postav sa na to. Nevaj to tam vyhodí. Ukáž, presne, postav. No vidíš, krpatý. A netočte s tým teraz ešte. Stoj, stoj s tým. Otoč sa k nám a budeš šlápať do tej strany, sem k nám. Hej, tak pomaly najskôr iba. Počkaj. Neboj sa, poď, šláp. A ešte, daj, bež. A teraz sa rozbehni. Poďme. Poď ešte raz. Timečko, poď sem. Timo, beh! Kurva, sem poď, lebo ti najebem. Timo, pôjdem. Kurva, to všetky nadávky tam vidno, že? Nevadí. Hustú. Je to tam ublábe tu YouTube. Koľko to bude mať mega? Postavíme sa Že si to dám na pokec do videa. Timo, postav sa na to, ideme vás kotuľať. Kde máš fakliu a loptu? Timo, poď sem hore ako... To na čo bežal? Stoj! Nie. Postav sa na to. Ja postavám bez dozadu, on tu už tak išiel. Ale pomaly zatiaľ. Dobre, poďme pomaly. On mi nejebne na ruku, hej? Teraz začni rýchlo behať. Cez toto tu a bež. Sa zjebe. Poď dopredu, stále poď dopredu. Poď teraz tu není to žito. Timo, chod ty. Hoši, nie. Daj sa tu iba takto. Hej, ty, daj sa tuto takto. Opri sa o to. Ale pičuj, však práve.
Nie, na toto sa daj tak, nie, tu nasiadaj tak a on pôjdeš na... A stále sa budeš za tieto lanka držať a budeš stále predu. Preto po tebe. Dávaj. No však. Chyť sa takto. Neboj sa. Nie, nekostrujte. Takto sa chyť. A drž sa. Drž sa. Daj, zdvihni mu nohy. Zdvihni mu nohy. A drž sa. Drž sa. Ja to držím. Timo, chod ty. Pokaj boj. Veď ešte nie, ty debil. Počkaj. Nie. Počkaj, najskôr takto rozbehníme. Takto, dívaj sa. Takto to najskôr. Veď nie, debil, nie, takto. Aká bola túra? Daj, bo poď sem, poď. Úspešná? Čo? Zaviazaní sme ho. Mareček zaviazaný. Ideš, Marek! Daj, Timo, choď na to. Kafe bar kokot, ideš. Počkaj. Ja som na to. Počkaj, zaviazame to, prejde potom. Zadýchaný jabo. Počkaj. Kto chce s kolom do čela? Aké máte všetci niky na pokeci? Viem, že toto je Jakub 1996. Čo ti je 335? Myšmund. 1 Lukáš. Aha. Lukáš 1654. 1654, áno. Timo, dáš kokot. Veď neboj sa. Kafe bar kokot. Máš to priviazať, rozumieš? Ja to sa ideme priviazať. Kubo skončí so životom. Nie. Nemám, lebo by som sa... Timo, Timo, poj. Počkaj, ja mám... Jak si posratý? Počkaj, stoj mi. Ty sa zjebal. Stoj. čo? No priviažte ho tam, jak... Hej, Timo, daj sa na to ako ten chalan, takto. Nemám, Timo. Veď Timo, ty gej teraz. Počkajte, dávajte. Počkaj, teraz, poďme sa takto vyskočiť. Čo dorazí to zase, nie? Stojte, vyskočte! Stojte! Ináč zavolajú Petrikovú, tak sme piči. Veď ona nám kývala. Teraz, dávaj. Ďalšie, kokot! Seda! Nie, netlač to. Nerob, vypiče. Počkaj, posledte to, ja na to vyskočím. Hej, počúvajte, rozvalcujte to a nech tam on na to skočí. No, dávaj, 3. Dobre, a buď až tam. Musí to prejsť cez to seno. Poďte, Oši. Skač! Počkajte, Idem ja, Mareček, natáčaj. Asi tak. Idem ja, Hoši. Počkajte, chcete niečo Martin, to preskočí. Martin, preskoč to šipko. Jebe? Bez ničie. Som jebnutý. 3, 4. Ty kokot. Do piče, to sa jedá. Hej, dobre, daj. Počkajte. Počkajte, to taký malý, kurvený. Daj. No daj šipku, pič. No daj šipku, ty pič. No a teraz má sa toto vysadať. Taká suseda, to veď suseda nemá iba usnú. Počkaj, stoj. Poďme to čo najrychlejšie teraz rozkladať si dole. Dávaj, a buď nech to na to. Sadnite si to na to. Chodí pomaly, tam sadaj. Jeme to bude spomalať, nech to ide samé už dole. Musíme v tomu pomáhať. Nejdeme pre ďalšie? Hej, poďme, ďalšie seno. Daj dole. Tam je ďalšie, Hoši, poďme. Poďme tam. Let's go. Do piče. Neviem, že to natáčame 9 minút 8 sekúnd. No, 11, 12, 13. Náš tým. Jackass do piče. Už sem opakujú, už idú zase sem naše kurvy, Hoši. A tam je Petrikova, shit. Tam hore. Toto je rozpadnutý kokos. Niečo nám kričia. Poďte, ideme na Ideme naspäť. Hen tam je dobrý. Fuck you. Fuck you, baby. Fuck you, Mrs. Petriková. Máte sa do teba útrek? Nie. Mišo, aký vyletnený, ty kokot, jak na Jamajke. A ja si tam dole mikinu, ty kokos. A mne je teraz ešte